Vieš, čo je dnes najväčší problém? Nie je to, že by si bol slabý. Nie je to, že by sa robil málo. Ale to, že máš pocit, že nestačíš. Že nie si dosť dobrý, že zaostávaš a že ostatní to majú v živote viac zvládnuté ako ty. Scrolluješ Instagram, TikTok a vidíš ľudí v tvojom veku, peniaze, auta, úspech, telo a život. Vidíš, ako makajú, ako vyhrávajú, ako žijú svoj sen. A potom sa pozrieš na seba a máš pocit, že si úplne mimo. Že robíš málo, že by si mal byť inde, že si premrhal čas a ten tlak je každý deň väčší. Ale pravda je úplne iná. Väčšina z toho, čo vidíš, nie je realita. Je to highlight. Výber alebo filter. Nikto ti neukáže tie dni, keď sa mu nechce vstať. Keď nevie, čo robí a keď pochybuje sám o sebe. A ty sa porovnávaš s niečím, čo ani nie je skutočné. A vieš, čo na tom najviac ironické? Ja som mal presne ten istý problém. Tiež som veľakrát scrolloval, pozeral na ostatných a mal pocit, že nerobím dosť. Že nie som dosť. A že by som mal byť ďalej. A vieš čo? Úplne ma to zožieralo. Potom som si ale uvedomil jednu vec. Porovnával som svoj reálny život s cudzím highlightom. A v takej hre nemáš šancu vyhrať. Nemusíš byť milionár 17, nemusíš mať dokonalé telo a nemusíš mať vyriešený život, lebo si v procese. A ten proces je presne to, kde máš byť. Každý risk je lepší, než ľutovať to, že si to neskúsil, a keby si nebol schopný to spraviť, ani by si nad tým nerozmýšľal. Je úplne v pohode nemať všetko pod kontrolou a je úplne v pohode byť stratený. Človek to nedotiahne ďaleko preto, že nikdy nezlyhal, ale preto, že ho jeho zlyhanie nezastavilo. Nie si pozadu, len ideš vlastným tempom. A možno si to ani neuvedomuješ. Slabý alebo blbý deň v tvojom dnešnom živote by bol jeden z najsilnejších dní v tvojej minulosti. Rastieš, aj keď to necítiš, lebo život nie sú preteky. Nie je to súťaž o to, kto bude prvý úspešný, ale je to cesta. A deň, v ktorý zasadíš semienko, nie je deň, v ktorý ješ plody toho, čo z neho vyrástlo. Veci potrebujú čas. Šťastie nie je o tom, že dostaneš to, čo chceš, ale o tom, že si vďačný za to, čo máš. Tak si daj pauzu. Od sociálnych sietí, od tlaku, od predstavy, že musíš byť niekto. Ľudia okolo teba neurčujú tvoju hodnotu. Určuješ si ju sám. A neboj sa byť sám. Slnko je stále samé a aj tak žiari. A ešte jedna vec. Vzťahy. Keď ťa niekto odmietne, nie je za to zlý. Možno proste nie si to, čo ten človek chce, ale sľubujem ti. Niekto na teba čaká. Je v poriadku nechať tých, ktorí ťa ťahajú dole, lebo nie každý má ísť s tebou celú cestu. V živote si nezašiel tak ďaleko len preto, aby si skončil tak skoro. Zajtrajšok bude lepší, a keď nie, tak si to povedz znova. Choď von, zavolaj kamošovi, zasmej sa, ale hlavne dýchaj. A uvedom si, že život nie je len o výkone, ale o momentoch. A pamätaj si jednu vec. Nie si nič menej len preto, že ešte nie si tam, kde chceš byť. Nie si nič menej len preto, že ešte hľadáš. A už vôbec nie si nič menej len preto, že ideš pomalšie. Si presne tam, kde máš byť. A to stačí.